Ahojte, vítajte naspäť. Vítajte ma na mojom dnešnom výklade, ktorý bude na tému Čo vás čaká do 10 dní. Tak sa poďme spýtať kartičiek. Ten časový limit nemusí byť presne 10 dní. Áno, môže to byť kľudne 8 dní, môže to byť 12 dní. Hej, môže to byť nejaký presah, nejaké 1-2 dní. Viac alebo menej. Dobre, ale pýtame sa teda, čo vás čaká do 10 dní. A 10 dňami myslíme od momentu, kedy pozeráte toto video, OK? Takže kedykoľvek si nájdete tento výklad, tak od toho momentu 10 dní, ale hovorím plus minus autobus 2 dní, hej? 1-2 dní. Čaká vás nejaké rozhodovanie. Čaká vás nejaké rozhodovanie, dostanete sa pred nejakú situáciu, ktorú bude potrebné rozhodnúť. A vy máte, alebo teda budete mať pocit, že tá situácia ako keby je neriešiteľná. Nie je neriešiteľná. Nie je neriešiteľná, ale že vy si nemôžete vybrať. Budete sa cítiť, ako keby si nemôžete vybrať. Ako keby ste nejaký zaseknutý, nejaký zamlsnutý na mieste a neviete sa pohnúť. Tak. Zaseknutý na mieste a neviete sa pohnúť. Proste, že to riešenie neexistuje, že to nemôžete spraviť. Čokoľvek to bolo, že to nemôžete spraviť. Ale čo máte vedieť je, že vám sa to už deje. Čokoľvek si myslíte, že nie je pre vás. Lebo takto. Budete pred tou situáciou, kde sa budete mať rozhodnúť. Hej, doprava, doľava. Biela alebo čierna. Deň alebo noc. A vy viete, čo si chcete vybrať. Ale vy máte pocit, že to, čo si chcete vybrať, nie je to možné, aby vám to vyšlo. Nie je možné, aby sa vám to darilo. Proste neveríte si. Neveríte si. Neveríte si v tom. No ale čo máte vedieť je, že si máte vybrať tú možnosť, ktorú cítite, že je pre vás správna, lebo vy už ste tam pred tou bránou toho nového začiatku. No, otvorenia toho. Takto. Toto rozhodnutie vám zmení život, OK? Nie je to akože nejaká úplne zásadná, no pre niekoho je to zásadná zmena, ale je to proste niečo veľké, nie je to nejaká maličkosť, OK? To rozhodovanie, ktoré vás čaká, nie je nejaká maličkosť. Nemusí to byť najväčšia vec na svete, pre niektorých áno, ale nie je to žiadna maličkosť. Nie je to, že či idem do obchodu a kúpim si plnotučný jogurt alebo nízkotučný, áno? Proste to je niečo, čo ovplyvní vašu budúcnosť, vašu kariéru. Bude ovplyvniť to, ktorým smerom pracovným sa budete vydávať. Toto není ľúbosný výklad. Toto je výklad na vyslovenie nejakú činnosť, aktivitu, šport, niečo, čo vám môže priniesť hojnosť v budúcnosti. Takže je to niečo, nemusí to byť vaše hlavné zamestnanie, preto hovorím, že pre niektoho to bude veľká zmena, lebo tu bude úplná zmena kariérneho smeru. Je to správne slovo. No proste, že úplne budete meniť kariéru. A je to napríklad, že ja neviem, ste účtovník 20 rokov a zrazu vám príde takto ponuka, kde môžete robiť manažéra, predajcu parfémov. Napríklad. Proste úplne ste niekde inde, kde ste boli predtým. Je to niečo úplne iné. Ale vy napríklad, ale vy máte radi tie parfémy napríklad. Proste je to niečo, čo vás ťahá, čo vás zaujíma a čo cítite, že je pre vás. A vy sa budete báť tej zmeny, lebo tá zmena bude
aj tým, že bude, hovorím, ako pre niekoho veľká, pre niekoho to bude iba, že začnete napríklad niečo robiť popri práci, hej, bude to ako nejaká vedľajšie podnikanie, alebo proste niečo, čo si vytvoríte popri práci, takže to nebude až také veľké, ale bude to nové, ale bude to niečo, čo ste možno vždy chceli robiť, alebo nejakým spôsobom vás to tiahlo k tomu, ale vy ste si z nejakého iného dôvodu vybrali iný smer. Takže bude to niečo, neviem, chceli ste vykladať karty, tak začnete vykladať karty, áno? Rozumieme sa a popri tom budete robiť ako, ja neviem, čo robíte, v banke. Hej, a po večeru budete vykladať karty. Napríklad. A teda to bude vlastne tá zmena. No ale čo hovorím je, že vy sa nemáte bať, lebo toto rozhodnutie je iba tá posledný krok, ktorý musíte spraviť k tomu, aby sa vám ten svet otvoril a tie možnosti otvorili. No a teraz, keď sa rozhodnete ísť týmto smerom, máte vedieť, že vtedy sa vám otvoria vaše dvere hojnosti. Ono, doteraz ste možno báli sa, že neísť do toho, lebo prídete o to, kde ste teraz a to je dobrá práca, je dobre zaplatená. Ale čo máte vedieť je, že toto nové miesto, kam sa chystáte, je lepšie. Ono finančne vám prinesie viac peňazí, bude to projekt, ktorý vás bude baviť, na ktorom budete pracovať a ktorý si budete naozaj užívať. A je tam vyslovene tá radosť toho, že doteraz, keď ste robili tú prácu toho účtovníka, som hovorila, tak ste tú prácu, nemuselo byť, že neznášali, ale nemali ste radi tú prácu. Bola to práca. Idem do práce, zarobím peniaze. To je, skončím prácu, viac ma to nezaujíma. Ale toto bude niečo. Bude to nejaká činnosť, aktivita, zamestnanie, biznis, ktoré vás bude tešiť. Vy napríklad, môže to byť, hovorím, aj ten šport, lebo napríklad sa rozhodnete po večeroch, po práci začať hrávať. Futbal, hokej, čokoľvek a vám to môže priniesť alebo teda vám to prinesie tú novú kariéru. To proste, že vy sa stanete hokejistom alebo futbalistom. Áno, viem, že na to treba začať od malého veku, ale dala som to ako príklad. Proste, alebo ja neviem, začnete chodiť na jogu a vy sa na základe toho zamilujete do toho a rozhodnete sa, že to chcete vyučovať. A stanete sa vlastne tým. Je to jogín, kto vyučuje jogu? Proste inštruktor jogy. Áno, proste je to niečo, čo vás baví, bude vás to naplňovať, prinesie vám to peniaze a bude to niečo, na čom, ako projekt, na čom budete radi, že to robíte, že to vykonávate túto činnosť. A hlavne tu cítim mužskú energiu v tomto výklade. Tých výkladov pre pánov nie je tak veľa, ale tu, keď sa pozrite, muž. No, to je jedna žena, ale proste muž. Takže buď je to pre pánov, alebo pre dámy, ktoré sú mužskej energie, a to je presne to. My ako ženy, keď sme v ženskej energii, my sme tie, čo opatrujú, starajú sa, sú také nežné a jemné, tie ženské. A v tejto mužskej energii môžete sa, ak ste ženy, tak sa môžete ocitnúť napríklad. Poviem takto. Ste po rozvode a musíte sa postarať o to, aby ste mali peniaze, vy a vaše deti napríklad, hej? Takže vy idete do tej mužskej energie a vlastne vy rozmýšľate ten biznis a ako niečo vyriešiť. Takže to je tiež pre vás. Proste keď ste v tej mužskej energii toho, že skutočne financie, biznis, proste, že zabezpečiť rodinu, dostávate sa do tej mužskej energie a vtedy tento výklad môže byť aj pre vás, dámy, ale väčšinou ja tu cítim tú mužskú energiu, takže väčšinou pánov alebo ženy v mužskej energii. Tak poďme si tu dovyložiť. Počkaj, nie, tieto chcem. Že čo to bude možno, ja viem, že je to kolektívne, ale možno takto.
že čo nám môže uľahčiť to rozhodovanie, na čo si dávať pozor, na čo si nedávať pozor a aké to bude to nové zamestnanie, tá nová kariéra, to nové, kam ideme. Rýchle. Bude to rýchle, to je to páža holí. História, povinnosť. No. No. To je to rozhodovanie, história, povinnosť. Úsilie, to je tá snaha. Čo vyrábanie na doma. Mágia. Ja hovorím, budete vykladať karty. Niektorí tu budete vykladať karty. Kúpite si kryštáľovú guľu, kúpite si karty, kúpite si sviečky a začnete vykladať karty. Znamenia a otresy. Takto. Vidíme všetko. Dostaneme tam všetko. Dostaneme tam všetko. Dobre. Takže ako hovorím, že vy ste už vlastne na tom prahu tej zmeny. Vy ako náhle sa rozhodnete, tak sa to rozhýbe a rozhýbe sa to rýchlo. To nie je nejaká pomalá energia. Vy ste už veľmi dlho nad tým rozmýšľali. Veľmi dlho ste to plánovali. Veľmi dlho ste, a nie plánovali, ale chceli ste to spraviť, ale nikdy ste sa tomu nedostali. Nikdy ste sa k tomu nedokopali. A vy vlastne teraz, keď sa rozhodnete, ono je to už strašne dlho pre vás nachystané. Toto nie je niečo nové, vy nad tým už dlho rozmýšľate a možno je to také, že ja neviem, keď ste boli malí, tak ste radi hrávali ten futbal, hokej, yoga, čokoľvek, áno? A potom ste na to nejak zabudli, lebo ste, ja neviem, vyrástli ste, no proste tínedžerské veci, rozumieme, chlapci, dievčatá nás viac zaujímajú, než nejaké iné veci. Potom prišla to dospelosť, proste treba sa zamestnať, lebo treba zarábať tie peniaze a proste nejak ste na to zabudli, na to niečo, čo vás tak bavilo a v čom ste boli možno aj dobrí. Len ste na to nejak zabudli. A teraz sa vám to nejakým spôsobom vrátilo a chcete začať niečo robiť, ale no proste to rozhodnutie musí ísť od vás. Ale ak sa už rozhodnete, tak máte vedieť, že to bude rýchle. Proste v tom momente, ako sa rozhodnete a kopnete prvýkrát do tej lopty a spravíte ten svoj prvý výklad a skončíte tú prvú svoju lekciu jogy, tak vy budete vlastne, to vás naštartuje, ale to odtedy poletí. Od toho momentu, keď naozaj sa vedome rozhodnete a začnete to robiť, tak odtedy to poletí. To bude rýchla energia a tam naozaj hovorím, to vám pôjde ako po masle. Ako po masle to pôjde. Ono je problém to, že vy ste, niektorí z vás sú blokovaní tou povinnosťou, že ale to sú tie vzorce, čo máte naučené z detstva, že proste ale veď ja si nemôžem robiť to, čo chcem, ale veď toto mi nezarobí peniaze, veď niekoho nepoznám takého, komu by to zarobil peniaze. A sú tam tie pochybnosti, sú tam tie vzory z detstva, kde máte vlastne, tá hlava vás drží v tom, aby ste zostali tam, kde ste a nerobili žiadne zmeny. Náš mozog nechce zmeny. Naše ego nemá rado zmeny. Lebo zmena je niečo, čo nepozná. Čo nepoznáme, rovná sa nebezpečné. Takže naša hlava nás strašne drží, aby sme tie zmeny nekonali. Aby sme nič nerobili. Áno? Takže to je ten boj, ktorý budete musieť, to je to rozhodovanie, to je ten boj, ktorý si budete musieť prejsť. Tým naučeným, že čo vám niekto hovoril, že je správne, alebo niekto vám možno, napríklad takto. Vy ste v minulosti kopali si tú loptu, hej, hrali ste ten futbal, ale prišiel niekto a povedal vám, ale nestrácaj týmto čas, toto aj tak nikdy ťa neuživí. Áno? Niekto vám prišiel toto v minulosti povedať. A vám to stále proste, tak sa zasialo to semienko do tej hlavy, že z toho vyrastol už teraz veľký strom, aby ste tomu uverili. A vlastne vy sa potrebujete zbaviť tých zlých nastavených vzorcov, ktoré vám niekto iný dal do života.
A vlastne, lebo máme, dobre, futbalisti, ideme, aha, Ronaldo, Messi, neviem, nepoznám ich, ale no, viete, kto sledujete tieto športy. Proste dá sa s tým uživiť. A áno, budú vám hovoriť, že je to ťažké a nie každý môže byť, ja neviem, Messi. Ale ako viete, že vy nemôžete byť Messi, keď to neskúšate? Lebo karty vám hovoria, že môžete byť Messi. Kľudne môžete byť Messi. A ak nemôžete byť Messi, tak môžete byť tréner, ktorý trénuje Messiho. To je tiež tá cesta. Vy možno máte nejakú predstavu, že, poviem príklad, ten futbalista, hokejista, ale už teraz je príliš neskoro, aby ste to začali robiť, lebo už máte, ja neviem, 30 rokov. No a 30-roční väčšinou už hokejisti možno končia svoju kariéru, takže vy sa stanete niečo, ja neviem, masérom tých hokejistov. Alebo sa stanete tým trénerom tých hokejistov. Alebo viete proste niečo ako budete si chcieť splniť ten svoj cieľ, ale nejak budete cítiť, že dobre, naozaj teraz nie je možné, aby som sa stal profesionálnym futbalistom v tomto veku, ale možno, ja mám rád napríklad masírovanie, takže možno môžem stať masérom alebo fyzioterapeutom a pracovať s týmito futbalistami, športovcami a pomáhať im dosiahnuť ich ciele. A to mňa naplní, lebo ja rád pomáham ľuďom a ja som rád okolo toho športu a proste to je tá cesta. Dobre? Že proste nemusí to byť vyslovene možno to, čo ste v minulosti chceli robiť, ako to zamestnanie, ale niečo, čo pomáha tomu zamestnaniu. Lebo je tu tá pomáhajúca energia, je tu také, že vy môžete byť ten, čo nie je v tom svetle tých reflektorov, ale ten, ktorý je vlastne rovnako dôležitý ako tí, čo sú na tom javisku alebo na tej ploche ľadovej, asi, hej. Proste, ale ste rovnako dôležití ako oni a vlastne to je presne tá cesta, ktorou vy sa potrebujete vydať. Dobre, teda máme tu tú mágiu, takže ja hovorím, niektorí z vás budú robiť karty. Niektorí z vás majú tie dary od mala. Proste vy vidíte aury. Vy viete čítať čakry. Vy viete, ja neviem, proste máte nejaký dar. Vidíte budúcnosť. Viete vyčítať budúcnosť kávy. Napríklad. Proste je tam niečo magického od mala, čo ste proste vedeli. Je to taká nejaká intuícia, na ktorú ste tiež zabudli. Je to niečo, čo máte tam a máte to už dlho, ale nikdy ste s tým nič nerobili. Niektorí z vás majú talent vyrábať ochranné amulety z kryštáľov, z kameňov a proste nerobili ste to. Ale teraz vám tie karty hovoria, že máte do toho ísť a máte sa do toho pustiť, aj keby to bolo len pri tom mesiaci. To, že naozaj skončíte v robote a po večeroch pri tom mesiaci si pomaly začnete niečo robiť, vyrábať a nemusíte hneď odchádzať, pokiaľ to nie je také niečo, že naozaj tomu musíte venovať všetko svoj voľný čas. No, všetok svoj čas a nestačí iba ten voľný čas po práci, tak áno. Ale pokiaľ nie, tak je to naozaj niečo také, nejaká bokovka, niečo po práci, z čoho časom sa stane váš hlavný príjem a vaše životné zameranie. Tiež, čo vás môže od tohto ešte odrádzať alebo čakať, je, že vy nebudete mať tú podporu toho okolia. Okay, nehovorím, že to nebudú akože všetci, ale minimálne jeden človek vám sem príde do cesty, ktorý s tým nebude súhlasiť. Napríklad, váš partner sa mu nebude páčiť, že menej času trávite s ním, lebo teraz si robíte to podnikanie. Alebo kamarát, lebo už kamarátka, lebo už nechodíte, nejdete na to pivo s ním, alebo na čo, lebo vy si teraz potrebujete byť doma a robiť si niečo. A proste bude toto nepochopenie, ale máte vedieť, že ak títo ľudia majú zostať vo vašom živote, tak zostanú.
a podporia vám a akože oni uvidia nakoniec tú vašu cestu a že prečo to robíte. Ale ak zostávajú toxickí, to je to, že my ideme na tú novú cestu a niektorí ľudia okolo nás sú tam z našej minulosti, ale sú, lebo v minulosti sme boli iní ľudia a v tej budúcnosti my sa stávame iným človekom. My stále sa meníme. Áno, ľudia nezostávajú takí istí. Aj keď niektorí ľudia sa vám snažia nahovoriť, že je správne zostať taký istý, ale nie. To by sme sa unudili z toho. Tak? Získavame nové skúsenosti, zažívame nové veci, meníme sa. A niektorí ľudia v tej minulosti, oni s nami nemajú ísť do tej budúcnosti. Takže sa nemáte báť, ak by aj nejaké vzťahy sa ukončili, nejaké kamarátstva, partnerstva, lebo stalo by sa to, iba z toho dôvodu sa to stane, že ten človek tam s vami byť nemá. Keď ten človek tam má byť, tak ten vzťah sa vylieči. Ten človek to pochopí a nebude robiť žiadne problémy, žiadnu toxicitu. Ale pokiaľ máte niekoho toxického v tom živote, to vás nepodporuje vo vašich plánoch, tak bolo by múdre odstrihnúť toho človeka, lebo takých ľudí nechcete mať v živote. A tiež tu máme znamenia, takže všímajte si znamenia a to vám možno tiež pomôže na tej vašej ceste vybrať sa tým správnym smerom alebo byť správny čas na správnom mieste. Alebo len takéto utvrdzovanie, že ako hovorím, že teraz sa rozhodujete, či ísť do toho, či neísť do toho a začnete vidieť tie znamenia. Začnete vidieť tú prácu, ktorú chcete robiť vlastne všade. Budú vlastne v reklamách na autách, proste v časopisoch, otvoríte YouTube, uvidíte tam videá a na Facebooku posty ohľadom toho. Alebo opakujúci sa čas, alebo biele pierka, alebo. Hovorím, tých znamení môže byť 1 200 000. Akokoľvek to máte nastavené, ale proste tie znamenia vám budú chodiť a aby vám u vás utvrdili v tom, že sa rozhodujete správne. Tak, poďme si pozrieť ešte tuto. 2 anielské kartičky a tie transformačné. Aký odkaz tu ešte pre vás je ohľadom tejto zmeny, tejto novej kariéry. Takže dôverujte vedeniu, ktoré vám prichádza. Táto just karta bola pred pár dňami, som ju dávala na short ako odkaz dňa, lebo proste to sú tie energie, ktoré teraz okolo vás sú. Archaniel Uriel je tu, aby ste vlastne požehnaní, že on je tu a on vám vlastne ukáže jasnú cestu a ako sa máte vydať a nemáte mať žiadne obavy. Proste ste pod vedením celého vesmíru. Anielov, archanielov, všetci stoja pri vás a oni vás smerujú na tú správnu cestu. Je len na vás, aby ste vyspravili to rozhodnutie. Tam tá cesta je pre vás napísaná, už bola dávno napísaná, ale vy ste na ňu neboli pripravení. Ale teraz sa niečo zmenilo a vy už ste pripravení, už ste dozreli do toho, že sa vám to má začať diať. Aniel trpezlivosti, ale to je ten čas. To je čas. Vy ste boli trpezliví. Vy ste doteraz čakali. Nič ste neurýchľovali a ten čas teraz nastal. Teraz nastal ten čas, aby ste sa rozhodli a spravili to správne vaše rozhodnutie, aby ste sa nebáli. Je za 5 minút 12. Dobre, rozhodnete sa, vy ste už na prahu toho nového začiatku, tej novej cesty, novej kariéry. A všetko je tu pre vás pripravené tak, ako malo byť. Strážca tajomstva. Vy ste takto. V mnohých, je to kolektívny výklad, takže toto nevie pre všetkých, áno, ale v mnohých príkladoch bude dobré, ak o tom nebudete nikomu hovoriť. Áno, možno ako dobre, máte niekoho, komu to poviete, ale možno jednému človeku a stačí. Naozaj toto nie je niečo, čo chcete
rozširovať predtým, než sa vám to podarí. Niektorí, áno, ja viem, že pre niektorých ľudí je to motivácia, keď veci poviete a tým pádom vlastne ste ako keby donútení ich robiť, lebo tí ľudia sa vás začnú pýtať, že ako ti to ide. Ale pokiaľ nie ste vyslovene také, že potrebujete to niekomu povedať, aby ste si to vlastne uistili sa v tom, že to budete robiť, tak to radšej držte pod pokličkou ešte. Proste, kým sa vám to naozaj nerozbehne, kým to naozaj nebude úspešné, veľa ľudí je, to nie je ani žiarlivosť, ale oni majú vlastnú pravdu, lebo na základe ich životných skúseností prišli na nejaké názory a nejaké veci sa im potvrdili a oni vám ako keby musia povedať ten svoj jeho názor a jeho skúsenosť a ako vám to nebude fungovať. A práve tieto veci vás môžu zbytočne odradiť alebo oddialiť od toho cieľa. Vy potrebujete mať aj tú vieru v to, že sa vám to podarí. Keď vy idete do niečoho s tým, že aj tak sa mi to nepodarí, tak sa vám to nepodarí, lebo tak to je. Ale keď idete s tým, že sa vám to podarí, tak sa vám to podarí, lebo aj tie karty tomu nasvedčujú, ale hovorím, musí tam byť aj to vaše rozhodnutie. Keď vy ste stále pesimista a budete si hovoriť, že sa vám to nepodarí, tak sa vám to nepodarí. To je manifestácia. To je to, čo si želám, to sa mi stane. A vy si niečo robíte, ale s vedomím a so želaním, že sa vám to aj tak nepodarí, tak sa vám to nepodarí. A vy, ak ste dobre nastavení, tak neťahajte tých ľudí negatívnych okolo seba. Keď im to poviete potom, je to iné. Lebo keď potom by vám začali niečo rozprávať, vy už viete, že tie výsledky máte. Takže vás to neodradí a nezaboli až tak, ako by vás to zabolilo na začiatku. Takže nenechajte sa ovplyvňovať inými a teda najlepšie im to ani nehovorte, a ak nemusíte, aby vás neodradili od vášho cieľa a cesty, ktoré máte ísť. Dobre, to by bolo pre dnešný výklad všetko. Ja vám ďakujem krásne. Budem rada za každý like, komentár a odber kanálu. A môžete ma nájsť aj na Hero, kde robím tak, že vlastne niekedy dám čas výkladu sem na YouTube a vlastne to do hĺbky to riešim na Hero. Tak robím niektoré videjka, zatiaľ sú tam 3 videjka už nahraté, ktoré si môžete pozrieť. A tiež ma môžete kontaktovať pre výklady. Máte e-mail v popise videa. Už som ho tam pridala, nejak som na to nemyslela. Prepáčte, ďakujem za komentár, čo ste mi napísali, že by ste o to mali záujem. A teda poviem, že robím iba video výklady. Ja nemám momentálne kapacitu na osobné výklady, či už cez WhatsApp alebo hovor. Takže momentálne iba vo formou video nahrávky na vámi zadanú otázku alebo otázky. A možno cez leto, ak sa mi podarí, tak sa dostanem aj k osobným výkladom, ale momentálne to nie je časovo možné. Takže za to ďakujem, že to chápete a tiež mi môžete ma pozvať na kávičku. Je tam číslo účtu v popise videa a budem vďačná za každé 1 euro, za každý 1 cent. Dobre, tak vám ďakujem krásne a vidíme sa pri ďalšom výklade. Čaute.